rotate bomb. Throwing smoke. Banana. Banana, please. Help me, kurva. Ja som tam hodil ten smoglas. A nie, oni už to... Lijajú si, počkaj, hej. Niečo tu. Mám nápad, jak pán. Pozrite sa do piči. Be something. Wow. Stay. Hovoríš, že táto hra vstúpi do dejín. Jak hore, tento nožík bude stať tak 500 eur podľa mňa. Na markete za chvíľku vidíte. Aha, však tu už on sám žije. Čo ja to tu brejním, kurva, už majú aj bombu a všetko, ja to tu brejním. Á, VIP-ko. Á, scout-ka. Á, M4-ka. No piči. Všetky štyri... Nie! Čo robím? Pozrite. Pozrite, kde bude, hej? Chápeš? Aha, to ja sa viem tiež zabiť, hej? Nice. Aj, perony, bro. Ako štvrtý kill cez môj, ako to by ma mrzelo. To už by ma mrzelo. Proste tlstý kvôli tomu, že jedia. Však čo, ješ, tak jedz, proste, keď ťa to baví, tak jedz, hej. Moja mama napríklad je taký buzerant v tomto, hej. Moja mama je čistý buzerant, hej, to idem s ňou a mama. No, už by si mal prestať jesť, už pozri, už proste, už priberáš, už nemáš 76 kg, ale už máš 79 kg, hej. A takéto veci podobné. To je taký typický buzerant, proste, čo sa týka váhy a týchto vecí. A ja sa pýtam, no a čo? No a čo teraz? Tak mám, no, mi chutí jesť a... Ešte na to, aby som ťa nasral, tak ešte si kúpim kebab, aby si bola spokojná, hej? Takže... Chápeš? Vyvraždený celý tým. Jeden náboj, nic. Radko, jak mám lietať? Lukášek, normálne chod na 7. poschodie nejakého paneláku, to je jedného ako. A rýchlo, skús čím najrýchlejšie proste rukami šmáť. Ono sa ti to raz podarí. Cmuk, to bola zlata. Myself, sad niggas that know me best. I feel like me and Taylor might still have sex. Why? I made that bitch famous. God damn. I made that bitch famous.